Dobrý deň, moje meno je Oliver Feču a v Transparency pracujem ako právnik a zároveň ako analytik, ktorý má na starosti súdnictvo a infozákon. V oblasti súdnictva sa v Transparency venujeme mnohým veciam, no našim zlatým pokladom je portál otvorenesudy.sk. Poďme sa na neho spoločne pozrieť. Projekt otvorenesudy.sk vznikol ešte v roku 2013 ako spoločný projekt Transparency International Slovensko a dvoch mladých študentov Samuela Molnára a Pavla Zbela, ktorým aj toto cestou ďakujeme. Tento projekt má na starosti primárne to, aby prinášal verejne dostupné informácie o pojednávaniach, rozhodnutiach súdov, o sudcoch samotných a takisto o výberových konaniach na pozície sudcov. Takisto prinášame informácie o väzbách, ktoré majú sudcovia na blízke osoby pracujúce v súdnictve. A takisto sa snažíme prinášať informácie o činnosti prokuratúry. Koncom apríla 2019 bol projekt Otvorené súdy na World Justice Forum, ktoré je podujatie, ktoré sa uskutočňuje každoročne, ocenený ako jeden z 30 najlepších celosvetových projektov, ktorý sa týka prístupu informáciám v súdnictve. Poďme sa teraz spoločne pozrieť, čo nám portál ponúka. Na hlavnej stránke nájdeme úvodné menu, kde si vieme rozkliknúť na jednotlivé kapitoly, ktoré nás zaujímajú. Začneme teraz s informáciami o súdoch. Keď si klikneme na záložku súdy, vyhľadám to všetky okresné súdy, krajské súdy, špecializované trestný súd a najvyšší súd. Tieto si máme takisto potom rozfiltrovať aj podľa počtu pojednávaní, rozhodnutí alebo podľa počtu sudcov. Napríklad, ak si klikneme na krajský súd v Košiciach, tak zistíme, kto je jeho predsedom, kto je jeho podpredsedom, koľko ľudí na súde pracuje a koľko evidujeme pojednávaní a rozhodnutí. Je to dobré takisto vyhľadať kvôli kontaktným údajom, ktoré sú tu dané pre jednotlivý súd. Vidíme, že tu máme aj informácie o otváracích hodinách. Tieto informácie, podobne ako iné, preberáme z verejne dostupných zdrojov Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky či Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, prípadne Súdnej rady. Čo sa týka informácií o jednotlivých súdcoch, tak tu evidujeme nielen informácie o tom, že pracujú na konkrétnom súde a koľko pojednávaní a rozhodnutí majú, ale informácie o tom, ak sa jedná teda o sudcov okresného súdu, aká je ich rozhodovacia činnosť. Transparency International Slovensko totiž každé 2 roky uskutočňuje výskum, ktorý sa zameria na kvalitu a efektivitu rozhodovacej činnosti, pričom sa zameriavame na 4 konkrétne indikátory, ktoré potom pretavíme do takéhoto grafu, ktorými sú, a týmito indikátormi sú vybavenosť, reštančné veci na pomer nevybavených vecí, kapacita vybavovať a potvrdené rozhodnutia zo všetkých rozhodnutí, ktoré sú prejednávané odvolacím súdom. To nám môžete potom pri súdcoch, ktorí sú hodnotení, vidieť tieto indikátory a zároveň si pozrieť aj konkrétny graf. Posledné toto hodnotenie sme robili za roky 2017. Prvé hodnotenie bolo za rok 2013. Pri informáciách o jednotlivých súdcoch nájdete potom aj blízke osoby, ktoré má uvedené v majetkových priznaniach, ktoré si rozoberieme neskôr, konkrétne rozhodnutia, budúce pojednávania a takisto aj minulé pojednávania. A práve podstránka o pojednávaniach a neskôr rozhodnutiach je jedno z najnavštevovanejších na stránke otvorenesudy.sk. Ľudia tu často hľadajú práve informácie, ktoré potrebujú, teda kedy má prebehnúť najbližšie pojednávanie. A pričom si vedia vyfiltrovať jednotlivé pojednávania podľa toho, či ide o civilné pojednávanie, pojednávania trestné alebo pojednávanie špecializovaného trestného súdu. Zároveň si vedia nájsť pojednávania podľa jednotlivých súdov alebo podľa predmetu daného pojednávania či podľa sudcu. Musím povedať, že jedno z veľkých výhod, ktorú má tento portál, je jeho intuitívnosť. To znamená, že ak si naozaj kliknete na typ súdu, tak vás to hodí informácie o súde. Ak sa chcete vrátiť k sudcom, tak sa vrátite k sudcom a vy vám to zobrazí informácie o pojednávaniach, rozhodnutiach. Teda jednotlivé stránky sú navzájom prepojené. V prípade rozhodnutí túto podstránku využíva nielen široká verejnosť, ale aj jednotliví právnici, ktorí majú záujem si vyhľadať alebo robiť nejaké rešerš judikatúry v niektorých zaujímavých prípadoch. Teda ak si klikneme na napríklad toto rozhodnutie, tak potom vidíme, že si ho vieme nájsť nielen podľa spisovej značky alebo identifikačného čísla spisu, takisto samozrejme aj podľa sudcu formy rozhodnutia. A následne si potom vieme toto rozhodnutie prečítať, respektíve stiahnuť ako PDF dokument. Takisto je možné na tejto stránke spojiť informácie o pojednávaniach a rozhodnutiach a toto dokáže podstránka súdne konania, ktorá spája práve tieto dve
podstránky a tieto dve sady informácií. Teda tu sa dozviete, akým spôsobom konanie prebiehalo od jeho úplného začiatku, povedzme až po rozhodovanie na krajskom súde, teda vidíme spojené spisové značky, vidíme, ktorý sudca rozhodoval na okresnom súde, ktorí sudcovia rozhodovali na krajskom súde. A v Transparency International okrem iného monitorujeme aj výberové konania na pozíciách sudcov a tu na viete takisto nájsť informácie, ktoré sa týkali výberových konaní na jednotlivých súdoch. A v súčasnosti na pozície okresných sudcov sa uskutočňujú hromadné výberové konania, to už od roku 2017. V najbližších týždňoch sa uskutoční už tretie hromadné výberové konanie a tieto informácie vám takisto na stránku neskôr prinesieme. Zaujímavou podstránkou portálu otvorenesudy.sk sú informácie o rodinných väzbách jednotlivých sudcov. Totižto sudcovia na základe zákona o sudcoch musia podávať každoročne nielen majetkové priznania, ale aj písomné vyhlásenia o tom, ktorý sudca alebo ktorý človek, ktorý pracuje na ministerstve spravodlivosti, je ich blízkou osobou. Kto je blízkou osobou, či občiansky zákonník, teda ide o príbuzných v priamom pokolení, manželov alebo osvojencov a osvojiteľov. Tu, keď si kliknete na jednotlivé súdy, tak vidíte, napríklad keď si klikneme na Krajský súd v Košiciach, vidíme, ktorý sudca má ktorého príbuzného, ktorý pracuje v justícii a potom vidíme, na ktorom súde ten príbuzný pracuje, na ktorej konkrétnej pozícii. A naši kolegovia vytvorili takúto interaktívnu mapu, teraz si viete prejsť celé Slovensko. A zobrazujú sa informácie o jednotlivých súdoch. Tu napríklad máme okresný súd Zvolenie v Bratislave. Poslednou podstránkou, ktorú evidujeme na stránke otvorenesudy.sk je podstránka o prokurátoroch. V súčasnosti, čo sa týka prokuratúry, je problémom to, že nie je tak otvorené, ako sú otvorené súdy, teda nevieme zistiť také kvantum informácií o prokurátoroch i rozhodovacej činnosti, ako vieme zistiť o sudcoch. Ďalším problémom je to, že generálna prokuratúra síce zverejňuje mený zoznam prokurátorov, k týmto však nevieme priadiť ich pôsobisko, teda nie pri všetkých prokurátoroch. Čo je problémom a práve preto vznikla táto podstránka. My sme sa snažili získať informácie pôsobiska jednotlivých prokurátorov a tieto prepojiť s ich menami. Zároveň tu máme konkrétne majetkové priznania. A tieto majetkové priznania samozrejme tiež vychádzajú z verejne dostupných zdrojov, ktoré zverejňuje Generálna prokuratúra Slovenskej republiky. V prípade, ak máte akékoľvek otázky o fungovaní portálu, neváhajte nás kontaktovať na e-mailovej adrese kontakt@otvorenesudy.sk alebo tis@transparency.sk. Radi vám naše otázky zodpovieme.